skúste reagovať na to, čo tu odznelo a povedať nám, ako takéto môžeme dopadne na človeka a špeciálne na Slovákov, keďže žijeme v tomto pásme. Dobrý deň, ja som rád, že ste ma pozvali, že tu sedíte. Fliktová na Slovákov rovnaké ako na Maďarov a iné národnosti, ale chcem povedať to, že vlastne my hovoríme o takých dvoch oblastiach reakcie na zmenu klímy. Jedna, o tom hovoríme, aby sa znížila produkcia skleníkových plynov, teda hlavne CO2 a metánu, čo zvyšuje globálne oteplovanie, treba robiť opatrenia, to sa nazýva odborne ako mitigácia, to znamená redukcia produkcie týchto vecí. Buď tým, že sa redukuje produkcia skleníkových plynov, alebo spalovanie fosílnych plynov, alebo sa absorbuje, povedzme, do zelenie CO2, sa zvyšuje absorpcia CO2. To je jedna časť. A v tom je absolútny špecialista pán Ážel, to všetko vie. My sa vedeme aj tejto časti, lebo bez toho to nejde, ale na druhej strane je to také kontraverzné, ale vyzerá, že ľudstvo sa nepoučuje, nepoučuje, a my sme tu mali krátko pred začať také rozhovory, sa tu objavujú rôzne mesiáši, ktorí tvrdia, že zmena klímy nie je spôsobená produkciou CO2, ale napríklad vodným cyklom, alebo nebodaj, že aj takí sú, čo som ja stretol, že povedia, CO2 není príčinou, ale následkom. Zmena klímy produkuje CO2. No a keďže sú to takí, ktorí vedia dobre konfabulovať, tak veľa ľudí im verí. Takže keby sme verili týmto ľuďom, tak by sme povedali, vaše hnutie FFF je na nič, pretože vy bojujete za zníženie produkcie skleníkových plynov, ale to není príčinou zmeny klímy, tak na čo? Ale druhá vec je, čo je trošku kontroverzná, že tam ten proces znižovania produkcie alebo úplne obmedzenia produkcie skleníkových plynov sa vyzerá, že veľmi sa nedarí a do budúcnosti až tak veľmi sa nedarí. A keď chceme, a keďže oteplovanie nastáva s týmto extrémne javy v počasí a ostatné veci s tým spojené, tak sa treba týmto dopadom prispôsobiť. A to je tá druhá časť, to je tá adaptácia na to, čo už je tu a čo príde, čo sa očakáva a čo klimatológovia pomerne presne predpovedajú, o koľko viac sa zvýši počet dní, horúcich dní v lete a tie vlny horúča, o koľko sa predlžia konkrétne, či na mesto Košice, či na Slovensko, či globálne. To sa dá sa pomerne presne predpokladať, o koľko sa zvýši priemerná teplota pri takom, v anglicky business as usual, to znamená, že by sme nič nezmenili. A my presne vieme, o koľko to narastie a čo všetko sa v prírode zmení. Ďalšia vec sa dá pomerne presne predpokladá, o koľko sa zvýši frekvencia, čo je búrovka tých vecí. Čiže a na toto všetko s tým treba počítať, netreba to zanedbať a treba sa na to adaptovať. V prípade, ako príklad vám môžem uvieť, v prípade, že sa chceme, že vieme, že bude o mnoho viac horúcich dní v lete a naozaj viete, že to nie je len otázka, že nám je len teplo a potíme sa, ale mnoho ľudí má kolapsy, mnoho ľudí umiera, praská infraštruktúra, vlaky meškajú, to všetko je dôsledok toho, ktorý sa stále zvyšuje a zvyšuje. Čiže prispôsobiť sa tomuto javu napríklad znamená to, že tie verejné priestory budú viac stienené, že bude sa viac používať odrazivé plochy, povedzme na strecha, že sa budú viac používať materiály, ktoré neabsorbujú teplo, že sa bude zachytávať voda pri tých prívalových zrážkach niekde inde a nie až v meste. Takže to je ten proces adaptácie a to, ja to hovorím ako ja, ale to celé naša inštitúcia, tak Karpatskorozvojný inštitút, ktorý my tak hrdo tvrdíme, že v Košiciach sa nachádzajú dve významné inštitúcie s celoslovenským dopadom, ústavný súd a my. Takže trošku to je. No ale to je tá časť, o ktorej ja hovorím a ktorú treba prebrať súčasne aj s mitigáciou. Ďakujem. A Slovensko je malá krajina. A myslíte si, že je z hľadiska znižovania globálnych emisí bezvýznamné? Môžete sa vyjadriť, čo boja. Tak skúsim začať. Ono ten argument, že daná krajina je naozaj malá, to môže použiť takmer každá, okrem možno Číny, Spojených štátov, možno Indie. Tam je problém v tom, že keby si to podal každý, tak prakticky nie je dôvod, aby sa čokoľvek robilo. Tam je možno dôležitejší indikátor, ako spotreba krajiny, tak ešte sa udala spotreba emisí, alebo teda vypúšťanie emisí prepočte na obyvateľa na danej krajine. To znamená, ak si vezmeme Európsku úniu,
tak globálne Európska únia je zodpovedná asi za 10% emisí, to znamená 1/10. A ten podiel klesá, že vlastne ten rast je v iných častiach sveta. Na druhú stranu, ak by sme si to prepočítali nie z pohľadu celkových emisí, ale z pohľadu prepočtu na obyvateľa, tak Európska únia ako priemer je stále nad úrovňou globálneho priemeru. Znamená, stále máme, vlastne tým, že sme bohatší, tak stále máme tie emisie vyššie. A napríklad aj v rámci Slovenska, tým, že sú samozrejme rôzne majetkové, rôzne bohatí ľudia, tak aj v rámci Slovenska sú extrémne bohatí ľudia, ktorí majú extrémne vysokú uhlíkovú stopu. To môže byť v Radelove, to môže byť stovky alebo tisíce ľudí niekde v Indii alebo v Číne, tých chudobnejších. Čiže je obrovská nerovnováha v tej spotrebe. Čiže tu by som sa zameral možno ani nie tak na tie dané krajiny, ale ak sa bavíme o globálnom riešení, že naozaj Slovensko alebo Česko alebo Maďarsko nevyrieši tú tzv. Mitigáciu, ako vlastne už pán Štajner hovoril, že sa to teda moc nedarí, ale problém je s tým, že sa to musí podariť, pretože ak sa to nepodarí, tak vlastne aj tá adaptácia sa stáva neúčinnou. Čím viac pripustíte zmenu klímy, tak tie adaptačné opatrenia vlastne strácajú účinnosť, sú stále nákladnejšie. Vlastne my už dnes vieme, že ja na trošku odbočím, že aj keď už by sme nevypustili žiadne ďalšie emisie skleníkových plynov, čiže to, čo o čom sú tie demonstrácie, poďme znižovať emisie, tak aj keby toto sa stalo hneď od zajtra, tak my už nezabránime mnohým tým dôsledkom. To znamená, hladiny oceánov by v horizonte 100 ročí stúpli o niekoľko metrov, vlastne vymrie mnoho druhov koralov, už nám teraz vysychajú lesné ekosystémy a tieto dôsledky budú trvať 10 ročia, už teraz. A my sme stále na počiatku tej klimatické zmeny, čiže tá adaptácia musí prebiehať, ale musí to byť v kombinácii s tou mitigáciou, takže jednoducho sa stane nezvládateľnou a bude to stále horšie, ak tie emisie budú pokračovať. No aby som sa potom vrátil vlastne k tomu hodnoteniu krajín, respektíve jednotlivcov, tak existuje taká známa štatistika, známa pre tých, čo sa tomu trochu venujú, tak v tom globálnom vyjadrení platí to, že asi 10% najbohatších ľudí, to znamená najbohatších Slovákov, Číňanov, Afričanov, aj v Afrike už sú bohatí ľudia, niekde, tak týchto 10% najbohatších ľudí spotrebuje asi 50% emisí, alebo teda všetkých zdrojov. Okay? Čiže teraz samozrejme protiargument je, no a vy chcete tých, akože z tých bohatých urobiť chudobných, alebo že aké je to teda vaše riešenie, tak samozrejme ten cieľ nie je akože nejak tých bohatých obrať o ten majetok alebo tie emisie, ale cieľ je nastaviť také legislatívne opatrenia, aby tí, ktorí sú zodpovední za najväčšiu časť toho problému, aby boli aj najväčšou súčasťou riešenia toho problému. Znamená, existujú mechanizmy, ako spoplatniť fosilné paliva. A v tom prípade potom je jedno, či sa bavíme o Slovensku, o Česku, alebo či ten podiel je 1% na globálnych emisiách, alebo 20% na globálnych emisiách. A práve preto ten prístup musí byť samozrejme aj na úrovni jednotlivých krajín, ale mal by byť aj globálny. To znamená, ak chceme na Slovensku prispieť k riešeniu klimatickej zmeny, tak by sme mali začať riešiť cenu fosilných zdrojov. A ak si vedeme ako príklad Švédsko, o tom tiež často hovorí, Švedi majú už od roku 1990 tzv. Uhlíkovú daň, majú spoplatnené emisie z fosilných palív, to znamená z uhlia z ropy, zemného plynu. A tá uhlíková daň sa dnes pohybuje na úrovni asi 135 eur za tonu CO2, čo je pomerne veľa. A Švedi samozrejme, zase môžeme sa baviť o tom, ako majú ekonomiku, ale v každom prípade to neznamená, že keď majú uhlíkovú daň, že by boli všetci nejaký chudobní, naopak. Tam dochádza k tomu, že tá transformácia energetická a tak ďalej, tak pomerne dobre funguje tá uhlíková daň v tom, že ten odklon od fosilných palív tam už dochádza k nemu, samozrejme ešte pomaly. No a ešte také čerstvé údaje sú z Nemecka, tam došlo k tomu, že tým, ako sa teraz vlastne zvýšila cena emisí CO2 na tzv. Trhu s emisnými povolenkami, vlastne okrem uhlíkovej dane existuje mechanizmus obchodovania s emisiami, kedy vlastne jednotlivé firmy, ak majú viac emisí, tak si musia kupovať od firiem, ktoré majú menej emisí v rámci nejakých povoleniek, ktoré sú im umožnené uvoľňovať do atmosféry. A tým, že sa zvýšila cena CO2 na voľnom trhu, tak dochádza k tlaku, že tie firmy to musia riešiť, je to pre nich finančne nevýhodné a došlo k zrýchlenému poklesu emisí z uvoľných zdrojov v Nemecku.
Čiže vlastne to spoplatnenie tých fosilných palív naozaj funguje a postihuje vlastne tú celú spoločnosť. To znamená, že nie sme odkazaní na nejaké dobrovoľné aktivity a občas sa argumentuje. Však poďme, každý, kto chce, tak sa uskromní, a kto nechce, tak nech si je tam, nech na spotrebu, ako chce. Hej, tak toto nie je ako systémové riešenie. Čiže tu som vlastne uprednostňoval to, že či už je to Slovensko a či už je ten príspevok malý alebo veľký, tak vždy sa jedná o tých jednotlivcov, o tých konkrétnych ľudí a to je potrebné riešenie. Čiže nejaké možnosti, ako toto postihnúť bez ohľadu na veľkosť krajiny, tak existujú. Tak ďakujem. Môžete sa vyjadriť? Ja len zo pár slov bolo povedané vyčerpávajúce, ale my sme o tom dvaja hovorili, keď sme sa stretli aj u nás v kancelárii. A ja to trošku stiahnem k tomu hnutiu FFF. A keď si sa pýtali, že aký to má na Slovákov k tomuto. V podstate, ako tá zásada je, že prvým krokom adaptácie je mitigácia. Presne, čo tu bolo povedané, že v podstate, keď sa nesníži produkcia skleníkových plynov, tak sa nevieme adaptovať. Jednoducho sa nedá, nielenže je drahé, ale dokonca sa nedá. A druhá vec, ktorá hovoríme, je to zjednodušovanie toho problému. Zjednodušovanie v tom zmysle, že aby také silné a dobré hnutia, ako máte vy a iné, nepropagovali len to, že nech sa každý trošku uskromní a nech trošku sa stane s ňou vegetarián, pri lepšom prípade až vegán, a že tým, ako to už, tak sme, už sme za tým, že alebo to už to ľudstvo sa dostalo na tú úroveň, že toto nám už nepomôže, to sú jednotky percent. Treba aj to robiť samozrejme, ale systémové zmeny, či vo forme tej, ak sme robili, alebo zmeny, poviem vám jeden príklad, taký vzorový, ako to ja vidím, keď vstúpa rieka stále vplyvom tom, že sú ale, tak postavíte, čo ja viem, hrádzu, potom ešte stupne ešte vyššiu hrádzu, a tá hrádza sa nedá do nekonečna. Potom treba jednoznačne zakázať do určitej vzdialenosti postaviť tom transformáciu, zmeniť pravidlá registráciu, že tam dom nestavajte, pretože nedá sa adaptovať. Čiže to sú zmeny v rozhodovaní musia nastať, nie zmeny také, že každý sa trošku posunie. A za to je neuveriteľné, treba tvrdo bojovať. To je jedna vec. A druhú vec, čo chcem povedať, vaše hnutie, ale aj naša práca, čo robí, není viazaná na Slovensko a na Slovákov. Jednak na Slovensko aj Maďarov bereme trošku a iných národností, ale je viazaná na, my takisto riešime všetci globálny problém. Za to, že pán Arcu sedí na Slovensku alebo Čeka, tak ešte nerieši len ten problém. V podstate to je skupina ľudí, a vy sa k nej pridávate, ktorá musí riešiť, tlačiť tak, aby bolo, nestačí, že slovenská vláda, ani tá švédska, zaviedla výborný systém, ale ten skleníkový plyn neostávajú vo Švédsku, neprestanú to z vrchu do notra. Ťažko predpokladať, že ľudia, ktorí nikdy nemali prístup k bohatstvu, napríklad v Číne, v Indii, ale aj na Slovensku, že teraz povedia, my nebudeme kupovať veľké auta, zmení sa, a my, keď by ste si už užili tie vyspelé krajiny, tie auta veľké, tak aj my si to k sebe užili. Čiže tam je obrovská bariéra na to, aby zmenilo sa chovanie. Ale čo sa môže zmeniť? Sú pravidlá, to môže urobiť parlamenty, to môže urobiť, musíme sa prinútiť, aby boli iné pravidlá, aby sa to dodržovalo. Žiaľ Bohu, tomto som pesimista, že už len tlakom, že my sa zmeníme, sa nezmenia iné veci. Že tým chcem povedať, že všetky tieto hnutia absolútne bez ohľadu nebudem uvažovať, či to má význam, mitigácia taká malá zem, alebo nemá význam, to jednoznačne má význam. A druhá vec, čo by som, lebo čo je jediné lokálne, a to je práve tá adaptácia. To robíte na meste alebo v svojej krajine, tam dáte tú hrázu. Ale tá mitigácia znižovania je globálny problém a kto sa nezúčastní, tak tomu sa vlastne škodí tomu, ako keby kto nehlasoval, je vlastne proti. Čiže to je za to pokladám veľmi dôležité, aby aj to vaše hnutie, aby to rástlo, aby sa pridávali nielen študenti, ale aj ich rodičia ďalšie, aby chodili a tlačili. To by mohlo pomôcť. Ďakujem. K tejto téme sa často ozývajú aj hlasy klimaskeptikov. Bolo to už tak naražo. Nerobí Slovensko pre znižovanie emisí už dosť? Tak jednou som nie. Samozrejme nerobí. Robí hrozne málo. A ja by som všetko slovo klimaskeptik, to je také, to je ako veľmi také jemné slovo. To sú klima popierači, by som to nazýval. To sú tí neskeptici, to sú tí, ktorí popierajú vedu, ktorá je dokázaná. Títo popierači, to je to, čo tu už bolo povedané,
Tí tvrdia napríklad nedávno, jeden z nich sa žiaľbo objavil, aj to ste možno čítali včera predvčerom, pán Sulík, ktorý sa zaradil medzi tých ako politik, medzi popieračov, patria tam samozrejme, čo poznáte, Trump, patril tam Bush, patril tam jeho viceprimátor Dick Cheney, ktorí obidvaja mali obrovské zisky z naftového priemyslu, z výroby fosílnych palív. Sú boli priamo naviazaní. Čiže ja vždycky kto má z toho osob, že to hovorí. Ešte poviem jednu vec o pánovi Klausovi, bývalom prezidentovi a profesorovi ekonomie. O ňom nemožno predpokladať, že by bol blbec. To je ako neho toľko vedeckých napísal, že on hľadá mu, čo je za tým, že ktorý popiera túto vec, s čím je to viazané. U mne mnohých ľudí sa to dá vysvetliť, jak som hovoril, tí, ktorí majú share, ktorí majú akcie v naftových doloch alebo uholných, tí sú jednoduchí. Medzi nich patrí aj prezident Trump a vlastne, čo my chceme s Čínou a Indiou robiť, keď najsilnejší muž sveta sa vyslovuje proti tomu. A čo sa týka Slovenska, my sme robili minulý rok, 2018, jeden veľký prieskum, ktorý sa pýtal na názory uvedomenia. Zobrali sme 39 miest na Slovensku na 20 tisíc a interviewovali sme, alebo dávali sme dotazníky voleným zástupcom, výkonným zástupcom, tým úradníkom a potom verejnosti. To pre nás robil Median. No a ja to mám aj poznačené, jak nám to vyšlo, to ešte budeme publikovať, lebo to ešte nevyšlo úplne verejne, ale drvivá väčšina tých, čo sme sa pýtali, povedali, že áno, uvedomujú si tak 70-70%, že uvedomujú, že je tu zmena klímy. Druhá otázka zniela, na verejnosti sú spokojní, čo ich samospráva robí pre tú, aby sa to narušili, to bolo asi tak 10% spokojní, 90% nespokojní. Zaujímavé bolo to, že keď sme sa pýtali výkonných pracovníkov samospráv, áno, je tu zmena klímy, je to hrozba, a potom sa pýtame, ste spokojní s tým, čo vaši poslanci v tej časti povedali, 90% nespokojní. Spýtali sme za poslancov, prosím vás, ste spokojní, ako vám pripravujú tie materiály, tí výkonní pracovníci na vaše rozhodovanie ohľadom zmeny klímy, nie sme spokojní. Čiže sme sa dostali do štádia a keď sa pýtame, kto je za to zodpovedný, dali sme takú dlhú škálu, tak tí odpovedajúci hľadali niekto, kto je najďalej, nadnárodné firmy a ešte najviac tam sa ešte po národnú vládu. A pomerne málo bolo tí, ktorí by, že boli mala aj tá samotná samospráva niečo robiť. Čiže a naviac sme ešte napríklad skúmali legislatívu na Slovensku, ako to vyzerá. Katastrofa. Katastrofa ako, a to je to, a tam vôbec na túto vec, na tú zmenu klímy nereaguje dostatočne. Čiže taká otázka, veľmi málo je ten tlak je len z dola, to čo aj vyrobiť a čo my a čo sú také uvedené, že tlačíme, nekým dávame odborné veci, z vrchu stále ani jedna strana na Slovensku, ani z tých, čo budú kandidovať v budúcich voľbách, ani čo idú do Európarlamentu, ani jedna strana nemá ako tému zmena klímy ako jednu prioritu. To by to bola veľmi taká catchy, veľmi sexy téma, na to by mohli veľa zarobiť. Ani napriek tomu to nemajú. Čiže to je tá situácia, aká toto ja vidím. Tak ďakujem. Keď sa chcete ešte vyjadriť, pán Alexander? Poviem možno trošku čísel k tým emisiám, tak v podstate tá štatistika hovorí, že oproti roku 1990 na Slovensku klesli emisie asi o takmer o 40%. Čiže s týmto sa oháňame napríklad ministerstvo životného prostredia, že my vlastne plníme tie ciele Európskej únie. Cieľ Európskej únie je znižiť emisie asi o 40% do roku 2030, ten súčasný, a ešte sa uvažovalo o tom, že sa sprísni. To tam potom napríklad česká vláda blokovala takéto navýšenie toho zniženia. Čiže vlastne ten argument je, že my ďalších 10 rokov nemusíme nič keby navyšovať, čo sa týka tej súčasnej legislatívy vo vzťahu k emisiám, pretože už klesli dosť na to, ako chce Európska únia. A tu sú dva problémy. Jeden problém je, že ten reálny pokles, tých 40%, ktorý sa deklaruje, tak tam sa vlastne nevystupuje. To je na základe tzv. Inventarizácií, to sú každoročné výročné správy, ktorá mi plýva vlastne z povinností reportovať, alebo teda informovať, počítať naše zdroje emisí na území Slovenska. Tak v týchto emisách nevystupuje letecká doprava a nevystupuje tam emisie z medzinárodného obchodu, to znamená z lodnej dopravy, z dovezeného tovaru, respektíve z vyvezeného tovaru, že ten reálny pokles tých 40% je v skutočnosti menší,
Aj keď sme započítali vlastne tie externé emisie, ktoré u nás nevidíme, to je jedna vec. A ďalšia vec je, že tie emisné ciele, obmedzenia emisí na podľa legislatívy Európskej únie síce sú pomerne veľké, z hľadiska globálneho kontextu, povedzme progresívne, ale to, o čom hovorí vlastne aj to vaše hnutie, alebo tie globálne protesty, tak tie hovoria, že tie ciele, ktoré boli stanovené, tak nie sú v súlade s Parížskou dohodou. Takže taký ten argument, že robíme dosť, vlastne toto zakrýva. A to sú len také tie možno najmarkantnejšie problémy. Hej. V skutočnosti, ak sa pozrieme na Slovensko, tak Slovensko vyrobí v súčasnosti najviac automobilov v prepočte na obyvateľa. Tých stratégií o tom, že čo je potreba robiť a že vlastne ten systém je neudržateľný, tak ich máme na Slovensku desiatky, na svete sú stovky kníh, to proste nikoho nezaujíma. To je otázka pre pár špecialistov. To, že si ministerstvo životného prostredia vypracuje nejakú stratégiu udržateľnosti, ešte vôbec neznamená, že to bude rešpektovať ministerstvo financí, ministerstvo hospodárstva a neviem čo všetko. Čiže stále to není národná stratégia. Je to nejaká úzka špecializácia nejakého ministerstva, ktoré je stále na okraj záujem. Čiže argumentovať tým, že my robíme dosť, je samozrejme pochopiteľné z pozície ministra životného prostredia, ale v podstate je to logická, ale aj vlastne absurdná argumentácia. Ale on v zásade nič iné ani hovoriť nemôže, lebo on vlastne hájí ten prístup, on je ten, ktorý má hovoriť, že áno, my robíme dosť. Ale úplne rovnaká odpoveď bola aj ministra Brabca v Českej republike, ktorý bral úplne to isté, že to je super, že protestujete, no ale my vaše protesty nepotrebujeme, lebo my už to riešime. A dokonca on povedal, že Česká republika je líder v znižovaní emisí, čo je úplne absurdné, že Česká republika je líder v podpore uhlovej ťažby uhlia, uhlovných elektrární a takisto v Čechách sa vyrobí Česká republika hneď druhá po výrobe automobilov prepočte na obyvateľa na svete. Hej, a Česká republika má asi o 1/3 ešte vyššiu uhlíkovú stopu, pretože máme menej jadrovej energie. Čiže tie reakcie sú prakticky úplne absurdné, a úplne vlastne sa to míňa tým účinkom alebo tým požiadavkom, ktoré majú tie protesty. A čiže tu by som len pridal sa k tomu, že naozaj si myslím, že by to malo pokračovať. A dúfam teda, že to bude stále ako populárnejšie. Tak ďakujem za odpoveď. A ja by som sa vrátil ešte k pánovi Steinerovi. Vy ste vravel, že ste robili tú štúdiu v mestských samosprávach a podobne. A ako sa na to počíte? Poviem za pár príklad. Jako to bolo v 2018 pred voľbami, týmito novými, ktorí teraz už je tu. Sice ľudia na magistráte sa veľmi nevymenili, ale vedenie sa vymenilo. Takže to, čo teraz konštatuje z toho výskumu, ktorý bol robený tesne pred voľbami. Z hľadiska takého uvedomenia sa tých, ktorí rozhodujú, to znamená poslanci hlavne, rozoslali sme to 986 poslancom po celom Slovensku v tých 39 mestách. Dostali sme, mám to tu niekde aj napísané, odpovedí 171 z tohto, čiže asi 17% z tých, čo sme oslovili. Jediné jedno mesto od poslancov nemuselo ani jednu odpoveď. Môžete raz hľadať, ktoré mesto. Ani jeden poslanec sa nenašiel, ktorý by na ten dotaz, ktorý by prejavil, že by to v tom čase, že by odpovedal. Jediné mesto na Slovensku, nebudem omenovať, je to druhé najväčšie mesto na Slovensku. Čiže, a začína na K. Čiže, to je jedna stránka. Druhá stránka vám pojme, keďže my sme nezávislá organizácia, nikým nepodporovali, tak nemôžeme povedať, čo chceme, našťastie, to je jediná výhoda. Tak chcem povedať to, že naša organizácia už 9 rokov sa s tým zaoberá a keďže sídlíme v Košiciach, tak sme chceli, aby Košice boli takým vzorovým mestom, ktorý budeme prvý sa s tým bude zaoberať. My sme robili aj ten program hospodárskeho sociálneho rozvoja pre Košice a tam sme dali čas, ktorá sa týkala reakcie na zmenu klímy. Pripravili sme ďalší program spolu s nimi, kde sa dokonca otvorili peniaze, aby to robilo. A keď sme tam chodili ako na klavír do tých Košic a sme ich presvedčovali, že presne nás neurobíte si nejakú stratégiu a implementáciu, tak zatiaľ nám to nikto neprikázal. To povedala šéfka strategického rozvoja, ktorú nebudem menovať, začínala v
tom čase. Čiže to bola taká absolútne, nebo absolútne ich to nezaujímalo a jediné, čo urobili, prestrihovali pásky, keď ďalší múr postavili pri Hornáde, ktorý síce to miesto ochránil, ale tú dolnú deniu zatopil, lebo zrýchlil tok. Alebo také tie postrekovače robili, to ste zažili na Hlavnej, že to, keď je príliš horúčavé, to tak strieka a keď náhodou natrafíte a nemáte nejaké šatičky, tak sa tam môžete strčiť. To boli absolútne nesystémové opatrenia Košice, ale povedal by som, že nie je výnimka, lebo tých miest je 80 až 90% na Slovensku, ktoré sa asi nedá, Košice nie sú na tom, neboli na tom lepšie. A tak na záver som bol trošku optimistický v tom zmysle, že to nové by sme Kairi našlo nejaké zdroje a získali ktoré pre Košice, aby to realizovalo tie veci. To nové vedenie to podporilo a chcú ísť do toho a sa rozvíja také veľké hnutie, že v najvyšších dvoch rokoch Košice budú mať a budú mať aj prvé implementácie stratégie v tomto zmysle, hlavne stratégiu na adaptáciu. Čiže není tam tá časť v tomto projekte na mitigáciu, na znižovanie. Takže tu teraz v tomto lepšie je to smiešné, keď 250 tisícové mesto nemá tieto veci a musia. Poznáme zo pár miest Trnavu a ešte zo pár miest na Slovensku, ktorí sú o mnoho ďalej ako Košice. No tak keď sa chcete k tomu ešte vyjadriť, pán Hrš? Asi sa obaja zhodnete na tom, že tento problém je celkom akutný a kompetenty nerobia dosť, tak aké zmeny by ste navrhli vy osobne proti súčasnej situácii? Môžete sa vyjadriť obaja? Tak častečne už som to možno naznačil, to znamená, z môjho pohľadu je kľúčové úplne prvá najdôležitejšia vec, jednoducho zreálniť tú cenu fosilných zdrojov, ktorá nezapočítava tie negatívne externality. To znamená, ak budeme stále platiť menej a nebudeme zohľadňovať tie škody, no tak tie škody sa budú diať. Ešte stále, teraz vyšla nejaká globálna správa, alebo teda správa o globálnych dotáciách do ťažby fosilných zdrojov od Medzinárodného menového fondu. Myslím, že to bolo nejakých 5 biliónov dolárov ročne, kde či už do priamej alebo nepriamej podpory ťažby fosilných zdrojov, čo je súčasná situácia úplne absurdná situácia. Predstavuje to asi 5% svetového HDP, čo je viac ako je to proste obrovské číslo aj v tom finančnom vyjadrení. Čiže my nielenže vlastne by sme mali to spoplatniť, ale ešte naopak ich podporujeme, hej, tú ťažbu fosilných zdrojov. Chápem to z toho hľadiska, že samozrejme je to lacné a keď niekde skokovo zvýšite ceny, čo sa stalo napríklad po Francúzsku, aj keď nebolo až tak skokovo, to bolo postupne, že to vyvoláva odpor spoločnosti a nechcú niektoré vrstvy spoločnosti potom samozrejme sa búria, keď sú, majú pocit, že sú nespravodlivo postihnuté niektorými opatreniami. Čo zase len hovorí o tom, že klimatická zmena je komplexný problém, nie je to otázka iba životného prostredia, je to otázka aj sociálnej politiky, je to otázka, ja neviem, finančnej regulácie, je to otázka legislatívy, je to prakticky otázka každého aspektu ľudského života, no takmer každého. Hej. Čiže je to treba vnímať komplexné a v súvislosti vlastne s ďalšími politikami, čiže nemôžeme oddelovať nejaké majetkové nerovnováhy alebo obchodné nerovnováhy, ekonomické nerovnováhy a chcieť riešiť klimatickú zmenu, ešte možno trošku opevnem, ale súvisí to s tými riešeniami navrhovanými. Ak sa pozrieme na históriu Spojených štátov amerických, tak tam je v súčasnosti taká situácia, že dochádza k najnižšiemu počtu pri odsúhlasených zákonov, hej, v Senáte, alebo kde schvaľujú zákony. Je to dané preto, lebo je najvyššia polarizácia medzi republikami a demokratmi. Hej, je tam najvyššia miera zhody. Myslím, že jediná vec, na ktorej sa zhoduje, že treba zbombardovať Moskvu. Hej, tam asi traja ľudia boli proti tým ekonomickým sankciám voči Rusku. Čiže to je jediná téma, kde sa americká politická téma zhodne, že na to treba postupovať. A čím je to dané? No tak asi to nebude žiadna záhada, nejaké sociologické prieskumy ukazujú, že to súvisí hlavne s tým, že je obrovská majetková polarizácia v Amerike. Čiže máme vrstvu chudobných, rastúcu vrstvu chudobných, stenčujú sa vrstvu strednej triedy a ani nie tak narastajúcu triedu bohatých, ale skôr zvyšovanie majetku tých, čo už sú bohatí. Hej, čiže sa nám tu rozchádzajú záujmy extrémne bohatých ľudí a extrémne chudobných ľudí.
V americkom senáte nie je nikto, kto by nebol milionár. Čiže milionár asi ťažko bude chápať problémy bežného Američana, ktorý rieši úplne iné veci. Čiže to je všetko prepojené. Čiže či máte väčšiu nerovnováhu v rámci tej spoločnosti, tak nedokážete prijímať efektívne opatrenia. Čiže aj preto napríklad tie severské európske štáty, čo už spomínané Švédsko, možno Fínsko, čiastočne Norsko, tak sú oveľa bližšie, aspoň hypoteticky k riešeniu klimatické zmeny a dokážu aplikovať nejaké, povedzme, tie systémové zmeny, ktoré naozaj tú spoločnosť by mohli nasmerovať udržateľnejším spôsobom, približiť ju vlastne k nejakej udržateľnejšej budúcnosti. Čiže toto je treba brať do úvahy a ak sa bavíme zase, povedzme, v tom kontexte Slovenska, tak takisto máme ľudí, ktorí sú naozaj na úrovni tzv. Pracujúcej chudoby, že oni už nemajú nejakú kapacitu ešte nejak zvyšovať im náklady a tak ďalej, čo je aj hlavný argument proti uhlíkovej dani, že zase si to odnesú tí chudobní a tak ďalej, ale existujú mechanizmy, ako práve tá uhlíková daň mala zohrávať tú úlohu vyrovnávania tých majetkových rozdielov, to znamená, tí s najväčšou spotrebou by boli najviac postihnutí, ako už som hovoril, je tých 10% najbohatších, je zodpovedný za polovicu emisie a tak ďalej. Čiže toto je ten absolútne prvý krok, začať to, že bohužiaľ ľudia sú takí, že nič iné ako, alebo takmer nič iné ako peniaze ich nezaujíma, čiže im je jedno, že ja neviem, budú jazdiť na tých elektromobiloch, keď to bude lacné, oni neriešia vlastne nejaké ďalšie veci s tým spojené, s emisiami. Čiže bohužiaľ musíme to riešiť len cez peniaze, podľa mňa jednoducho iná cesta, neexistuje samozrejme dôležitá osveta, vysvetľovať ľuďom, že je to dôležité, ale to je jediné, na čo ľudia počujú, tak proste je to peniaze. Ja by som to premietol na tú lokálnu úroveň, čo sa dá urobiť, toto je ako globálne. A sú na to nástroje, my navrhujeme viacero nástrojov, ktoré jeden z, povedzme, na národnej úrovni máme, budeme navrhovať tzv. Zákon o klíme, ktorý bude taký prierezový, ktorý by bol prierezovým zákonom, ktorý by prinúcal to, čo sme hovorili, ten kontext ekonomický, sociálny, finančný, aby tie jednotlivé ministerstva sa museli tomu podriadiť. Neoplatí sa dať tie veci do jednotlivých zákonov, a to nehovorím, že by sme boli nejaké rarity, také zákony už existujú vo svete, že majú zákon, ktorý je nadradený, musia to premietnúť do svojich. Čiže to je ten legislatívny rámec, premietnúť, aby sa nenašlo, že niekto požiť sa povie, že nám to nikto neprikazuje, nám to legislatíva nehovorí. Druhý je, a potom aj jednoduchšie sa robí tie mesta, lebo keď existuje jeden zákon na národnej úrovni, tak oni môžu prijať aj VZN-ka vlastné a nemôže ich prokuratúra napodnúť, že to nemajú oporu v národnom zákone. Bez toho je to ťažké, lebo nemajú sa na koho hovoriť. Druhá vec, čo tu bolo povedané, ako nič sa nezmení, keď sa neprerozdelia peniaze. Nemyslím teraz medzi ľuďmi. Keď rozpočet, dobrým si mesta Košice, nevyčlení významné peniaze na to, aby buď znížil produkciu skleníkových plynov, alebo aby sa adaptoval. To sú drahé opatrenia. Jako nehovor, keď to chceme zaviesť, tak to pôjde na úkor niečoho. Nepôjde to len na úkor bohatých, pôjde na úkor čohokoľvek. To sú drahé opatrenia úroveň k tomu, čiže ak sa tie stratégie, tie návrhy logické nepremietnú do finančných tých, a my sme v rámci našho prieskumu skúmali tých 39 miest a zistili sme, že čo ja viem, možná 6%, možná ešte menej zo všetkých, to má premietnú nejaké adaptačné, aj to nepriamo opatrenie, že oni na to nedávajú peniaze. Čiže, nech nikto mi nerozpráva, že my sa máme teraz ukrasovať a stať sa vegetariáni a vegáni, keď sa to nezmení tak, aby napríklad tí sme hovorili, že sú veľmi postihnutí, že je adaptácia alebo zmena klímy veľmi sociálne nespravodlivá. Na postihu je najchudobnejšiu, to ja si môžem furt vyšší dom a viac klimatizácií a ešte si dovolím, to je jednoznačne, chudobnejší postihnutí. Čo tí bohatí nechcú počuť, ale aj keby uhlíková daň sa zaviedla a my mali akože povedať, že tí chudobní nemajú na to, tak na to sú dotácie mestské alebo štátne, ktoré musia sanovať tú chudobu. Lebo to je o tom, tí nech zaplatia, čo môžu, a tí, čo nie, tak im dajú tie peniaze na to, aby sa je veľa mechanizmov, ktoré musia byť riešené z úrovne spravovania, z úrovne governance, z úrovne tej správy, či štáty k tomuto. Čiže to, čo, a teraz trošku ako poviem, sa vrátim k tomu vášmu hnutiu, to je, čo som hovoril, vy musíte tlačiť, alebo myslím si, že by ste mali tlačiť, aby sa viac peňazí dalo na to, aby sa zmenili veci, aby
trošku prísť aj s konkrétnejšími požiadavkami to vytlač, aby aj mesto Košice, aby tých peňazí viac alokovalo systémové, samozrejme, alokovalo na veci, ktoré majú hlavu a petu. A že chcete vidieť tú zmenu, že naozaj reagujú. To, a ja by som rád videl tú zmenu, zatiaľ moc nevidím. Takže v tom je, to sú tie nástroje, že treba nás, tak jak spomínal, jedna na globálne úrovne, jedna na národné, lokálne, zmenou spravovania. To je tá systémová zmena. Nedá sa to robiť zmenou správania sa ľudí, že si čaj, nebudem jesť hovädzie, lebo hovädzí dobytok produkuje metán a tak to je dobre, nebudem jesť hovädzie, ale to málo, že to je hrozne malé percento. Tak ďakujem. A ako teda môžeme pomôcť my, ako jednotlivci, ako verejnosť, ako tomuto problému, tejto klimatickej zmene? No a ja myslím, že práve už sme sa aj tomu vyjadrovali, zase čiastočne. Ono aj dokonca aj vo vedeckých kruhoch prebieha taká tá, možno jedna z tých nekonečných diskusí, nielen internetových, ale asi celkových, že jednotlivé versus tá spoločnosť. Že aj medzi klimatológmi je vlastne nepanuje na to jednotný názor a ono asi aj logicky. No. Tak ako aj my sme už hovorili, alebo pán Štajner hovoril, že keď jednotlivé sa obmedzí, tak je to skvelé, je to dôležité z hľadiska toho jednotlivca. Ale z hľadiska tej spoločnosti, ešte vlastne som mal nedávno takú zaujímavú diskusiu, ja som argumentoval, že keby Greta Thunbergová nebola vegánka a keby vlastne sama vlastne tú svoju uhlíkovú stopu neznižila na minimum, hej, cestuje vlákom a tak ďalej, že by bola oveľa ľahší terč, že by nemala toľko následovníkov, hej, že je vlastne autentická v tom, že každý, môžete ju napadnúť za rôzne veci, že má diagnózy a tak ďalej, ale to sú ostatné nezmysly. Čiže tým, že ten človek je konzistentný, že to, čo hovorí, tak aj funguje, tak môže vyvolať nejakú väčšiu, povedzme tú spoločenskú odozvu. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že tá, čiže ja keď hovorím, že poďme znižovať emisie, tak kde sa zažupí tam, no a čo robíš ty a tak ďalej a tak ďalej. Čiže áno, ja hovorím na jednu stranu, áno, snažím sa samozrejme aj ja v tom svojom osobnom živote minimalizovať, čo sa dá, aj keď možno vždy sa dá ešte o niečo viac. Áno. Ale zároveň poviem aj to B, ale že to nie je riešenie. Je to samozrejme dôležité, ale jednoducho tá globálna spotreba stále rastie. Stále nám rastú globálne emisie, stále nám rastie výroba, stále sa predá viac aut, stále sa spotrebuje viac aj toho hovädzieho mesa. Stále, ja neviem, proste všetko narastá. To je vlastne tá paradigma toho, že musí byť rast HDP. To je zase ďalšia otázka. Ale jednoducho ten jednotlivec ako taký nemôže spôsobiť systémovú zmenu. On k nej môže prispievať tým, že je nejaký model, povedzme, pre ostatní, môže inšpirovať. Ale musí to byť napojené, pretože ja ako jednotlivec naozaj nedokážem znížiť emisie, ja neviem, napríklad aj z tejto miestnosti, hej, my tu sedíme, máme nejakú spotrebu, takže ja to ako jednotlivec neovplyvním. Hej, čiže, ak chcete vedieť, aké sú to kroky, tak áno, čo to bolo. Hej, prestať jesť mäso, ideálne byť vegán, nelietať, nemať auto, ale to je úplný opak toho, k čemu vás tá spoločnosť tlačí. Nemali ste sa vôbec zadlžiť. Čo sa dneska deje? Ľudia sa zadlžujú, aby vôbec mohli bývať. Zadlžujú sa na 30 rokov, musia sa splácať úvery, musí rásť objem peňazí v obehu. To všetko je napojené na to, že bude pokračovať ekonomický rast. Keď to skolabuje, tak všetci ekonomovia teraz panikária, že máme nejakú dlhovú defláciu a tak ďalej. Čiže to je zase to prepojenie na ten finančný systém, ktorý sám o sebe a z definície neudržateľný. Čiže tie jednotlivci sú dôležití, ale v žiadnom prípade to nepostačuje a nemalo by to byť ani argument pre tých, ktorí hovoria, že začnite od seba. Čiže to je absolútne nezlučiteľné s nejakým systémovým riešením. Ešte k tým veciam stať sa vegánom, ešte jedna z tých filozofií je, že nekupovať si veľa vecí, lebo to treba vyrobiť. Keď boli tie mini sukne, hovorili, že to bolo ekologické, lebo skracovali, bolo menej látky treba. To sú super veci, ale a mali by prebiehať, ale je to stále málo percent k tomuto. Môj názor, že keď si zapýtali, čo by ste mohli vy ako hnutia vôbec vlády a nielen vlády, aj iní, čo sa k ním pridajú, je to, čo som už raz povedal.
mať jasnú predstavu systémovej zmeny, čo sa môže zmeniť a za to ísť. Nie ísť, urobte niečo s tou zmenou klímy. To si tak pokrčím, keď sa dole povie minister Brabec alebo náš minister povie, ale nič robíme. Treba si nájsť a tým sa to uhnúti, podľa môjho názoru taký ako témy, kde ja za niečo jasné, čo pomôže k tomuto. Napríklad otázka, že za čo, aby sa, ja teraz to neviem povedať z pamäti, ale dá sa, aby ste mali jasné dve, tri, aj my, dve, tri, za čo chceme, čo je prioritné. My všetci sme výborní diagnostici. My vieme zistiť, kde je chyba, čo je k tomuto, aj vidieť na nás dvoch, že my diagnózu ovládame. Trošku problém je s terapiou. Ako to vyliečiť. To znamená, to, a to nie len my, ale to je trošku problém, lebo už to tu pán náš naznačil, že tie väzby medzi tými ekonomicko-sociálne k tomuto a finančné sú veľmi komplikované a tá terapia je veľmi ťažká. Dokonca vychádza z toho, že keď dnes zastavíme všetky emisie, to, čo tu bolo povedané, že ani nič sa, ani jeden gram CO2 sa neprodukuje, aj tak ešte zhruba odhadom 100 rokov, možno 200 rokov bude zvyšovanie, mierne zvyšovanie, teploty ostanú, všetky tie fakty, ktoré tu máme. Že vy demonstrujete a my demonstrujeme za niečo, čo by, keby sa to omedzilo, tak sa to prejaví možno za 50, 100, 150 rokov, v takej dlhej perspektíve. Ale keď nebudeme robiť nič, tak vy a vaše prípadné deti ste ohrození. Čiže ako naozaj ste ohrození. Veď tu viete, že prebieha taká, aj v televízii to bolo taká debata, či mať deti. Je to také prehnané, ale niektoré matky tvrdia, že my, alebo potenciálne matky, nie. Potenciálne matky tvrdia, že na čo deti do toho sveta, ale možno, že to nebudú len otázka klímy, ale klíma je tá najhoršia rozba, ale aj iné veci, ktoré sa tu objavujú, ktoré ja prinesiem svojho potomka sem. Takže tento pesimizmus už takto prerastá, že to je, čo už je úplne neprirodzené, že vlastne ľudia začínajú rozmýšľať o tom niektorí, že my nemali deti, pretože Boh vie, čo sa stane môjmu decku. Z tohto ohľadu tejto hnutia o mnoho väčšie, nie že sa tu zhromaždí 300 alebo 400 ľudí alebo 200, ale mal by sa zhromaždiť toľko, ako keď sa odvolával Fico a trikrát viac, že, lebo to Fico proti tomu není žiadna hrozba. On je radosť, keď to porovnám so zmenou klímy. Ako nič, to by som ešte privítal, keby je. Čiže tie, čo sa my sme ochotní ísť tam a zhadzovať vládu a tomuto nič. Nikto zo pár mladých, čo si sa vybrali k tomuto a nič. Lebo všetci sme takí, že mohlo by to zasiahnuť môj blahobyt. V angličtine, keď poviem well-being, to není úplne ten slovenský blahobyt. To je spôsob, to je iné kritéria, to není množstvo peňazí a majetku, ale to je ako pocit šťastia, možnosti, perspektívy. To je tá časť, ak som zrejme aj vy chcete, že a toto zjavu spoločnosti zatiaľ prevláda vysoko. Čiže to, čo som hovoril, jednoducho zmena hodnot, také hodnoty nadobudneme, ako majú Švédi, Dáni a Teska, lebo to sú naozaj vzorové. My sme tiež boli teraz nedávno v Švédsku a tam naozaj nie je nejaká super bohatosť, nejaký super bohatý, ale tam nevidíte niekoho, ktorý bol chudobný, ale k tomuto. Všetci sú spokojní tak, že ten štát im poskytuje jednak zdravotnú starostlivosť, na sociálnu, ale aj environmentálnu starostlivosť. Veľmi sa o to starajú. Iný typ myšlenia je v tých nordických krajinách, ako je povedzme tu a v centrálnej Európe. Keby sme sa priblížili, a to je ten vzor, že to existuje, priblížili trošku k ním, k tým fínsko-dánsko-norským a norsko-švédským, tak ten model sa dá prevziť. Netreba niečo super vymýšľať, tam podľa toho žijú. Čiže toto je môj taký návrh. Ďakujem. Ja by som ešte rozvinula, čo povedal pán náš. Či si myslíte, že rast HDP je neoddeliteľný od rastu emisí? Môžete si veľmi pokojne opäť? Ja by som ešte vstupol. Pán tu nám mal nejakú otázku. Ja by som sa chcel, že budem na vás a chcel by som sa opýtať, posledná správa o stave sveta hovorí, že na svete je zhruba asi 4 trilióny stromov a v prípade, ak by sa celosvetovo podarilo vysadiť ďalší trilión stromov, to je nejakých 1000 miliárd, tak v tom prípade by vlastne ten objem nových stromov dokázal pohltiť vlastne, neviem, storočnicu vyprodukovaného CO2, nakoľko samozrejme fotosyntézou stromy vlastne spotrebovávajú CO2. Čiže, čo si myslíte?
je výborná idea. Ďalšie trilióny stromov posadíme. Kde ich posadíme? Aké stromy posadíme? Toto, nie každý má takú fotosynchronizáciu. Toto, akože, to je to také teórie po povrchu. Druhá vec je, to je to isté, keď chcete urobiť opatrenia zelené v meste. Kde tu nasadíte v meste, keď si zoberete Košice? Kde sú ešte miesta, kde by sa možno sa dá skvalitniť tie parky, ktoré máme, ale možno by sa dalo urobiť, že nová výstavba, tá developerská by nešla a že na tých plochách, čo ja viem, tam pri hoteli Maratón, čo vystavili takú tú hrozostrašné toto, čo tam není kúsok zelenie, to by sa dalo nahrať zeleným, ale hlavný architekt súčasný hovorí, no dobre, ale my potrebujeme z hľadiska klímy intenzifikovať mesto. To znamená, intenzifikovať mesto potrebujeme tak, že aby neľudia žili po okraji, sa nestiahovali sme sa vonku. Sú otázka dodania energie, zberu odpadu, dopravy, všetko ostatné, to mesto ideálne by fungovalo, keby bolo čo najmenšom mieste. Keď máte, my sme boli aj v Kodani a tam sme tiež nedávno sme tam hľadali, kde tu majú stromy a kde by dali stromy. No a oni to robia to zvonku trošku, akože kde hľadali miesta, ale ako aby sme to tak neboli takí lacní, že povieme teraz vysadíme neviem koľko trilínov sa to pohľadí. Jako každý strom, alebo dobrej kvality, to je dobrý, je super. Ale nie na kdekoľvek, nedá sa, to treba systémom. My dobre vieme, že stromy, parky, ktoré nemajú viac ako 50% pokryté korunami stromov, že sú sem tam lavička k tomuto, vlastne ani neposkytujú tú mikroklímu a minimálne tieňa. Keď už sa majú parky revitalizovať, tak hlavne sa majú, nie záhonami, ale mali by tam byť tie stromy, ktoré sú. Otázky, že stromy sú postihnuté suchom, s dlhými obdobiami sucha, treba nasadiť také stromy, ktoré, to vám hovorím na tom príklad, také stromy, ktoré vydržia. Ďalšia teória, ktorú som sa stretol nedávno, lebo robím na takom akčnom pláne pre národnú adaptačnú stratégiu z Akadémie vied a tam vznikla taká debata. Jedno odporúčenie, doniesem stromy mediteránske, to znamená z mediteránskeho podnebia, pretože ten by to vydržal. No ja som tam videl tých lesníkov, tí dobre, že nepreskočili, oni sú slovenskú prírode blízke, lebo len tie vydržia. To nie je úplne jasné. Čiže ja by som, aby sme to nesploštili, a na to sme tu aj tam, aby sme nesploštili takéto otázky na to, že čo ja viem, vy sa strom zachrániš bobra, alebo naopak. Není to tak jednoduché tá otázka, pritom a zeleň je tiež svojím spôsobom zeleň. Čiže my sa snažíme, aby takzvané to, čo je možné, aby sa urobilo. V tých parkoch a mesta, napríklad zlý príklad sú Košice, ten, na Mojzesovej ten park, keď to urobili nedobre, narýchlo, nebrali do úvahy a ďalšie veci. To by sa mohlo urobiť, ale že by sme teraz vysadili toľko stromov, čo robia naši kamaráti v Prahe, máme jednu takú organizáciu, s ktorou spolupracujeme, oni sa venujú sledovaniu uhlíkovej stopy a oni, keď zaletí niekde, keď ide on alebo auto, tak má výčitky svedomia a ponúka taký program, tzv. Offset, nech vysadí strom niekde. Tak sú plochy pripravené, kde sa to dá, ale nie, že kdekoľvek. Čiže kompenzuje tú časť, čo že ja keď letím na dovolenku lietadlom, čo je hrozný hriech, tak aby som si trošku svedomie tento, tak by som mohol, oni mi vypočítajú, koľko a kde, koľko stromov by som mal vysadiť, aby som offsetoval ten jeden let. Späť už nepočítajú, len ten jeden to musel. Čiže ja hlavne tu netreba hľadať zjednodušené riešenie. A teraz je tu taká kauza v Košiciach s tými stromami pozdĺž, vyrúbaní stromu pozdĺž Hornádov, kde prišla taká kauza. Znovu tí ľudia, čo o toto hovoria, to sú, neviem, jak to mám povedať, aktivisti sa to vedia v takomto horšom slova zmysle, že aj ten povodie Bodvy a Hornádu má svoje pravidlá, ktoré sú bezpečné, ktoré môže, on nemôže teraz povedať za to, že ten strom je tam, že to nevidne, lebo je tu konflikt záujmov, takých tých bezpečnostných prístupov, možno, že by mohli ušetriť miesto 1000, keby to išli na to poriadne 300 ušetriť, ako príklad, to by sa dalo. To je, ale nedá sa zastaviť ten výrub, lebo že to má iné dôvody, prečo sa to robí. Čiže len chcem ukázať, že jednoduché riešenia, žiaľ Bohu, nefungujú. Len krátko teda odpoviem tiež, najprv len takým ironickým vtipom, ako chápam ten dotaz, že je úplne legitimný, ale ono predpokladá, že keď A, tak B, čiže keby, to sa tak hovorí, že keby prasatá mali krídla, tak môžu lietať. No môžu, keby ich mali. Čiže keby sme vysadili ten 3 milión stromov, tak áno,
zásadným spôsobom by to ovplyvnilo uhlíkovú bilanciu, ale predpokladá to x milión predpokladov, ktoré už sú otázne a okrem toho, čo tu bolo menované, tak my nielen, že nezalesňujeme, ale my odlesňujeme. Ja už som zmenoval, že 10% emisí, hlavne v tropickom pásme, to bola idea biopálek, že poďme znižiť emisie z ropy, budeme pridávať nejaký podiel, bolo to myslím 10%, teraz už to znižili, postupne sa to bude vlastne úplne eliminovať tá dotácia. A myšlenka sa úplne zvrhla v toho, že vlastne biopáliva sú ďalším zdrojom emisí, pretože sa odlesňuje v tropických oblastiach, Indonézia, Borneo a tak ďalej. Že tam sa ešte urýchlila deforestácia, vysadzujú sa tam tie palmové plantáže. Pre nás vlastne sa pridávajú biozložky do nafty, teda repty, ktorá takisto dosť degraduje krajinu aj u nás. Čiže tie biopáliva na začiatku boli dobrá myšlenka, možno v malom množstve by boli dobrou alternatívou v malom množstve, ale zase ako vždy, tak sa to zvrhlo niečo veľké a neudržateľné. Takže to vysadzanie stromov, ono v podstate my vieme, že dnes je v lesoch sveta, vo všetkých lesoch sveta, v tej nadzemnej biomase, je menej uhlíku, ako sme vypustili od začiatku priemyselnej revolúcie. Čiže my už sme ako keby spálili všetky lesy a nenahradili ich. Hej, toľko CO2 sme uvoľnili. Čiže tie lesy majú len určitú kapacitu pohľadcovať CO2. A to, že my vysadíme les, že robím nejaký offset alebo strom, tak on, ten offset funguje len do chvíle, keď ten strom rastie. A potom je otázka, čo s tým stromom. My teraz nerobíme z neho pôsobné palivo a nezakopeme ho do zeme. Čiže ono časom sa aj tak ten CO2 uvoľní. Čiže zase je to len nejaké dočasné riešenie. A vysadzanie stromov nie je podľa mňa spôsob, ako pohľadcovať emisie, ale ako ich zadržať na nejaký čas, povedzme 100 rokov, 200 rokov, keď vyrobím nejaký dobrý nábytok, ktorý dlho vydrží, alebo postavím budovu. Čiže naozaj to nie je systémové riešenie, ale veľmi lokálne čiastkové môže byť. Je to jedno z tých lokálnych čiastkových, ale veľmi krátko k tomu HDP a rastu ekonomiky k tomu, k tej otázke. Je to veľmi dobrá otázka. Tým často argumentujú aj napríklad Maroš Šefčovič, teraz mal argument, že výborne u nás rastie HDP, klesajú emisie, klimatická zmena vyriešená, hej, akože, no, skoro, máme k tomu nábeh, keď by to bolo globálne. Problém je, že toto naozaj platí, a to už som zmiňoval, že dochádza k tomu, že sa exportuje výroba, čiže my z Číny dovážame tovar, ktorých emisie sa nám nepočítajú, a v globále naozaj platí to, že globálne emisie klesajú len vtedy, aspoň teda v súčasnosti a v histórii, len vtedy, keď je globálny ekonomický pokles. Takže vždy, keď je ekonomický rast, tak vždy emisie z fosilných zdrojov rastú, alebo teda z emisí zo spalovania rastú, a keď je pokles, tak klesajú. Čiže na globálnej úrovni je veľmi veľký problém oddeliť rast emisí od rastu HDP. Keď chceme brať vlastne prvok klimatickej zmeny vážne,
tak sme mali prestať recyklovať. To by mohlo byť heslo, podľa mňa, že prestaňte recyklovať. Pre tých ľudí, čo to myslia vážne. A začnite akože, ako Greta hovorí, že panikáriť, lebo my nevieme vlastne, že toto rok, a tam si to napíše, a tam si to vytlačí na tričko. Alebo čo? Ale jednoducho začneme vlastne tlačiť na politikov, ktorí majú kompetencie, v ktorých rukách je vlastne rozpočet, v ktorých rukách je rozhodovanie. Proste prestaňme recyklovať. To príde ako najracionálnejšie riešenie na to, aby sme začali brať problémy vážne. Neviem, budem rád, keď mi na to niekto bude reagovať, ak vás to niečomu podnieti. Že či chceme len lepší svet, alebo či naozaj vlastne berieme ten problém vážne, začať hľadať tie riešenia na nejaký vyššie úrovni. Ako bolo povedané, kde sa pri výstupe obývoch veľmi páčili, konečne vlastne jedna z najzaujímavejších prístavkov do debaty, čo som doposiaľ počul, to sú mi tak veľa nepočul, že obrve. Ale... Jasne, tak poďme nejakým spôsobom sankciovať ľudí, ktorí vypúšťajú skleníkové plyny, či už je to odál alebo odstovárne. Ale zase, proste doplatia na to obyčajné ľudia, ktorí proste si nemôžu dovoliť neísť autom niekam, či je to podnikateľ alebo zamestnanec, alebo čo to robí študent, teda potrebuje sa dopraviť, tak nech platí nejaký dan. Ale ten väčší, ten silnejší, tá korporácia by mala platiť väčší podiel. To znamená, sa hovorí, že progresívna. Že väčší platí viac. Aby tí ľudia vlastne nešli do ulic, tak ako po Francúzsku a dostanú sa do slepej uličky, v tom mysle. A potom sú tu samozrejme iné nástroje, je progresívna daň, teda, že bohatí a ľudia, ktorí zarábajú 5 000 eur, 10 000 eur, máme tu v parlamente, takže všade v biznise, by sa mali podielať na tej spoločnosti väčším podielom, na to, aby my sme mohli vlastne mať prostriedky na dopravu zadarmo, na to, aby sme mohli proste robiť všetky tie veci, ktoré sú potrebné, aby sme mohli vysádať stromy, aby sme mohli robiť nové projekty v prírode. To je veľký krok a veľa ľudí si ho uvedomuje, tak veľký ako ten problém, ktorý je čo iné. Ale napríklad v demokratickej strane, ktorá je tiež už sprofanovaná a je sprofanovaná, sa objavujú nové hlasy, ktoré hovoria o tom, že teda musíme sa snažiť byť najviac inovatívne, ako to len ide. A to isté Európskej únii sa hovorí o novom New Deal, teda o niečom, o novej politike, ktorá by zobrala prostriedky a začala robiť nové projekty. Takže to len tak na podrie. Ďakujem. Tak skúsim zareagovať podľa svojich schopností. Možno by som len doplnil, že nestačí prestať recyklovať, lebo napríklad v Grécku sa nerecykluje, ale to neznamená, že tam automaticky tým pádom riešia klimatickú zmenu a vo Švédsku sa naopak, tam musia dovážať odpad, lebo tam majú spalovne a majú veľmi dobre riešený odpadný systém odpadového hospodárstva a zároveň to neznamená, že by neriešili, že by to nebrali vážnejšie ako u nás, keby to prestali robiť. Tak by som mu dodal, že prestante recyklovať a choďte demonštrovať, lebo asi takto bolo myslené, že nielen niečo prestante robiť, ale miesto toho robte teda niečo, čo naozaj by asi dávalo zmysel. Takže v tomto prípade by sme naozaj potom mali asi tu mena mestia, ale akože to, že to niekto odporúči, ešte to je zase ako s tým, keď A tak B, keď by sme prasiatkám dali krídla, tak budú lietať. Tak keby to tak fungovalo, že povieme ľuďom, aby prestali recyklovať a oni začali demonštrovať, tak obávam sa, že koľko ľudí by ako sme takto presvedčili. Hej. Prečo by to mali robiť? Prečo to doteraz nerobili? Hej. Čiže je to len nejaký myšlenkový konštrukt, ktorý je fajn. Je to ako filozofická úvaha, môžeme domýšľať posledky, ale podľa mňa je to v tom reálnom svete podobne ako s tými stromami. Hej. Že ako je to pekný modelový experiment, určite je náročné to spočítať, ale podobne zase len trošku odbehnem a potom skončím. K tým lesom bol jeden vlastne
kolega robí v Rakúsku a on vlastne počítal tie emisné scenáre, čo je potreba urobiť, aby sa neoteplilo 1,5 stupňa. On tam mal model ekonomický, hej, ktorý používa na modelovanie budúceho vývoja, mal tam, že je možné udržať teplotu do 1,5 stupňa, keď budeme v roku 2030 zalesňovať na globálnej úrovni zase nejakú plochu lesných porastov. Mal to tam spočítané, OK, nájdeme tú plochu, nájdeme tie vodné dreviny a tak ďalej. Budú na to ekonomické nástroje a vyriešime, to bol jeden teda skoro bolnek tam bol celý a ja som sa o to potom spýtal, no dobre, takže my budeme v roku 2030, to znamená za 11 rokov, namiesto toho, aby sme odlesňovali, globálne budeme globálne zalesňovať. Ja sa opýtam, že toto je reálne, že prečo vlastne už nezalesňujeme teraz, prečo až za 10 rokov. On hovorí, no ale že akože hej, že môže to byť problém, ale že Čína už zalesňuje. Že v Číne sa zalesňuje, takže prečo by aj Brazília nezačala zalesňovať. A to bolo myslím ešte predtým, ak tam sa dostal ten ako nazvať, prezident, ktorý ešte, ale je to logický dôsledok tej situácie, to on nie je príčina obesňovania, on reprezentuje tú kolektívnu, hej, vlastne želania tých voličov, tých ľudí tam. Takže, no a som potom na to reagoval, no ale Čína vlastne prečo zalesňuje? Lebo v Číne majú masívne rozširovanie púšti, tam už im zasypáva celé dediny, oni nemali možnosť ako zalesňovať, ale to neznamená, že by prestali využívať drevo, oni odlesňujú v Rusku, oni dovažajú drevo z Ruska. Tam je masívne odlesňovanie ruskej časti Sibíry, aj Sibíru. Takže ten pohľad ekonomický je, že keď A, tak B a takéto častkové riešenia, tak týmto ako nechcem degradovať, ne? Že ja by som bol rád, keby sme ľuďom povedali, že prestanete recyklovať, oni by začali demonstrovať, ale obávam sa, že proste sa to nestane. Ja som písal, že keď to niekto berie vážne. No, tak neberie. Ja ešte jednom k tomuto, už vidím, že tu je ďalšia ruka, ale ešte krátučko. To ma vedie, tá idea je zrejme není myslená, že, aby sa prestalo recyklovať, tá idea je myslená, že hojíme si svoje svedomie, že recyklujeme, prípadne polievame kvietky. My sme mali taký prieskum, sme si svedom, máte, ste environmentálne založení, samozrejme mám dva kvietky a zalievam ich. No, alebo nie, niekedy nezalievam, ale je dva kvietky. To je tá vec, ktorá je, to chápem tú filozofiu, treba robiť podstatné veci. To sa teraz kryštalizuje a stále sa bude viac teraz kryštalizovať, čo je kľúčové, aby sa urobilo. Či už na Slovensku, či v Košiciach, či globálne. A druhá vec, to, čo ste spravili, ten aktivizmus. To, ja keď to počujem, to slovo, tak vám to trošku v tom kontexte dráždí. A v tom zmysle, že ako to není povolanie byť aktivista, niektorí to zobrali ako povolanie, dostali sa až do parlamentu Košického alebo tomuto a máme tu teraz aktivistov, ktorí sú poslanci a ktorí už nie sú aktivisti, čiže aktivizmus je, musí byť profesionál, to znamená, som aktívny, idem za niečím, že viem za čím, nie v tom istom, že sa priviažem k nejakému strmu, potom idem na bicykli, aby boli bicyklové tieto, potom čo ja viem, protestujem proti tomu, aby tehotné matky si mohli sadnúť, som aktívny. Tak to môže, nech je aktívny, to je ako keď budú. Ale to nie je aktivizmus, ktorý vedie, to musia byť aktívne, profesionálny aktivizmus, nasmerovaný, ktorý môže používať rôzne hesla, aby bolo týmto jasné, že sa dajú spraviť. A to, v tom si myslím, že aby sme. Už je to skoro u nás ako nadávka, ty si taký aktivista. Ale to by nemala byť nadávka, to je, ten aktivista to musí za to profesionálne. Musí mať na to buď vzdelanie, alebo jasnú myšlienku, alebo k tomu. Ale ako, neviem, že bol niekto aktívny, ktorý je povedzme právnik a operuje slepé črevo. Tak ako, keď bol aktívny, tak len viac škody narobí. Ako. Čiže to je problém s tým aktivizmom. Ja mám otázku, ktorá sa znamená týka trochu tej uhlíkovej rade, ale viac z takého globálneho pohľadu. Neviem, teda asi sledujete aj tú diskusiu, ktorá prebieha medzi Sulíkom a Hojsíkom, neviem. A tam to je ešte taká otázka toho, že tu bolo aj spomínané to, že vlastne Európskej unie emisie v podstate klesajú. Ale zároveň ako otázka stojí aj tak, že či sa to nedie aj tým, že ten priemysel sa presunul niekde inde. Ja teraz vlastne sa bavím o tom, že môžeme to nastaviť tak, že to vznikne nejaká uhlíková daň. Ja už neviem, že či by to bolo, či by sa mala zavádzať na národnej úrovni alebo na úrovni Európskej únie. To je tiež možná otázka.
ale nás nejakým spôsobom sa dá zamedziť potom tomu, že sa znova stane toto, že vlastne tie emisie sa vytvoria niekde inde. No, samozrejme, že je to tak, keď sa jednotlivá krajina rozhodne, štát a podobne, alebo aj mesto, keby sa Košice rozhodli, že sa zavedú mestskú uhlíkovú daň, že každá, ktoré prejde územným celkom, alebo proste mestskou časťou Košice, tak tam bude niekto stáť a bude platiť, hej, tak môže to skúsiť, zrejme by došlo k zníženiu emisí na územie mesta Košice, a dokonca by som to aj privítal, ale samozrejme by to neznamenalo, že klesnú emisie o toľko isto na celom Slovensku, jednoducho by klesnú na tom území Košice. To isté tá uhlíková daň, keď ten systém obchodovania s emisami, ten platí len pre územie Európskej únie, myslím Japonsko, už dokonca aj niektoré podniky v Číne v tom sú, že tie regionálne opatrenia vždy znamenajú, že to ovplyvní tie emisie lokálne a oni sa samozrejme presunú do značné, nie úplne na 100%, ale časť z nich sa presunie inde. Čiže práve preto je potreba, a to je ten argument tých pravičiarov, že ale to znižuje konkurenciu. To je ten argument, že ale vy to neriešite, vy to len odsuniete inám a beriete ľuďom prácu, blablabla, hej. Čo je samozrejme do určitej miery pravda. Na druhú stranu, ak ja tvrdím, že chcem riešiť klimatickú zmenu a urobím nejaké opatrenie, ktoré sa môže týkať na nejaké lokality, štátu, mesta, ja neviem, môjho domu, to už je sa tá individuálna úroveň, ale sa bavím na tej väčšej, tak samozrejme nie je to nerieši to ten problém, je to čiastkové, ale zároveň možno čiastkové a systémové riešenie, že nejaký väčší územný celok to postihne. A myslím si, že to má zmysel aj v prípade, že tie emisie sa len presunú, ale je to signál pre to, že už napríklad, ja neviem, keď Amsterdam povie, že zakažeme vjazd autám do centra, tak už nebude môcť pražské zastupiteľstvo tvrdiť, toto nemôžete urobiť, lebo skolabuje mesto. Čiže také modelové príklady môžu slúžiť dobre na to, že sa potom dajú aplikovať aj inde, sme hovorili o Švédsku a tak ďalej, že potom je to možné podporiť, máme nejaké príklady z praxe, kde to funguje, poďme to aplikovať aj inde, poďme rozširovať tie opatrenia, ktoré naozaj reálne znižujú emisie na danom území. A nehovorím teraz, že o týždeň sa to začne šíriť, že všetky mesta začnú reťazovo zakazovať, neviem čo, blablabla. Ale to isté platí aj pre tú uhlíkovú daň. Samozrejme, štáty sa môžu rozhodnúť pre zavedenie, zrejme ich to bude obmedzovať v počiatku, ale vravím, vo Švédsku oni majú uhlíkovú daň a čo? A žijú tam, hej. Teraz Francúzi o tom hovorili, tam sú zase ďalšie problémy, ale vôbec by som to nevidel ako niečo nereálne. Ale keď teda poviem, že to nejde, tak dobre, tak poďme hľadať ďalšie riešenia. Čo je reálne? Musí to byť globálne? Čo môžem urobiť pre to, aby tie emisie klesali, hej? Čiže nemala by tá diskusia končiť na tom, že OK, toto nejde a koniec, hej? Lebo to je proste to je vyhýbanie sa vlastne riešeniu toho problému. Ešte možno jedno riešenie, ktoré nie je úplne správne. Prečo Slováci sú, alebo Slovensko je na tom tak dobre, že o 40%? Jedna z vecí, že máme jadro. Na drvá väčšina v Čechách, v Polsku a v okolí, v Nemecku sú založená uhorných. My máme energiu a ešte sa to zväčší, keď sa to dostaví, z jadra. To znamená, jadro nemá žiadne emisie. Tak tá argument je tých, že to presuňme to všetko na jadro, nebudú emisie. No lenže to je znovu také jednoduché riešenie, lebo jadro nie je riešenie tiež úplne, lebo to prináša iné environmentálne rizika. Ak by minister životného prostredia sa vychvaloval, jak sme na tom dobre Slovensko, tak sme zaťažili, to jaderné palivo treba skladovať, to treba niekde previesť, to treba sa s tým zoberať, to nehovoríme ani o havárii, to je tiež jedna z vecí, ale to má sekundárne veci, ktoré sa ešte, na to by som bol opatrný s tým, že takéto riešenie, ale vždycky, keď niečo povieme, tak poviem aj to škodí, to je pravda. Ono, nie sú jednoznačné návrhy. My povieme, dobre, presuneme na jadro, ale jadro tiež škodí. Alebo povieme, presuneme to na biomasu a biopaliva, tak vyklúčujeme si väčšinu lesa a aj tie biopaliva vlastne sa stráca absorpčná schopnosť lesov a na druhej strane tie biopaliva majú takisto svoje sekundárne produkciu. Tak povieme, poďme na veternú energiu. Veternú energiu postaviť a povedia, nie, ekológovia iní, povedia, to narúša krajinu, ruší to jednoducho ruší celý, vtáky nám to zabíja, čo je pravda. A to, tak dobre, tak poďme na vodné elektrárne, to už vyrieši. Postavili sme malé vodné elektrárne, obrovské hnutie proti malým vodným elektrárňam, jednakže
ten prirodzený cyklus, týchto ryby majú problém, potom tá voda sa nepravidelne rozširuje, čo má na ďalšie rastliny. To nie je dobré riešenie. Myslím, že som už vymenoval všetky riešenia, ktoré sa nedajú realizovať. Čiže nechcem vám naliať pesimizmus, ale je tu taká kombinácia vecí, ktoré treba robiť aj tie veterné, aj tie veci nejak šikovne, ale napríklad, keď idete do Španielska, tam občas chodím, tak tam je tých veterných elektrární pomerne veľa. Tam to je púšť vlastne, Španielsko, väčšina, tá časť, kde chodím, severné nie. Tak tam tie elektrárne, ani veľmi tam sa celkom hodia. Čiže sú také lokálne vhodné veci, kde sa to dá realizovať, napríklad hovorí sa o prílivových elektrárnech, to znamená využiť príliv a odliv mora. Na Slovensku má trošku problém, ešte nemáme more, ale to je otázka, nová vláda to tam zavedie, ale daj sú aj tu riešenie, ale je to hrozne komplikované. Čiže jedna z veľkých nebezpečných sú zjednodušené riešenia. Teraz poďme, to sa stalo to, čo ste hovorili, to sa stalo s tým vytíňaním tých lesov, s tou biomasou. Teraz ešte som jedno zabudol, a to sú tie receptory, srdečnožiarne, tie kolektory. No tak to sa povedal, to sa urobí jednoduché k tomuto. Vy dobre viete, jednak sa, keď ide, ako sú zakryté polia, sa tam znižuje, plus tiež tie kolektory treba od prachu dať preč a neviem čo, aby znižuje sa tento, plus výroba a ich likvidácia skoro toľko vydá, ako to, čo oni ušetria. Tak len chcem povedať to, že zatiaľ sa sú ešte jedno riešenie, sme sa milé skoro pobili u nás v KRI s kolegami, lebo sa objavia taký šanok otázky, geoinžinierské riešenie. Ten geoinžiniering je to vec, že technologické. Mnohí ľudia o tom hovoria a spoliehajú sa na to, že keď to takto nevyriešime, tak sú pripravené, naozaj sú pripravené, spočítané, teoreticky, nevyskúšané, ale spočítané teoreticky, napríklad ovplyvňovanie, vystrelovanie kurzy rakiet, ja to zjednodušujem, poviem, do oblakov, tým sa zvyší odrazivosť, nepríde toľko tepla. Potom sú zvýšenie radiačnej schopnosti zeme na odraze. Sú technologické riešenia, ktoré nikto nevie, aké majú vedľajšie efekty, ale mnohí to popisujú o tom, že to by nás mohlo zachrániť, keď už nás nič nezachráni. Tak som vám tak krátko opísal tak optimisticky, ako sa situácia vyzerá. Vlastne my sa tu bavíme o tom, že povedzme do toho roku 2050 by sme chceli nejakú uhlíkovú neutralitu a bavili sme sa tu teda aj povedzme o elektrických autách a podobne, čiže my sme ako keby chceli všetko to, čo teraz, na čo využívame fosílne paliva, presunúť v podstate na elektrickú energiu, na možno obnoviteľné zdroje, to znamená, že by ten objem ako keby energie značne vzrástol pravdepodobne. A to ešte sa teda postupne chceme zbavovať možno aj tých jadrových elektrární a podobne. Čiže ešte otázka je, že či vôbec toto je reálne, čiže či sa vlastne znova nevraciame k tomu, že v tej alternatíve toho ten rast HDP alebo vôbec ten rast nejakých civilizácie a konzumácie nepotrebujeme radikálne zničiť. No tak ja si myslím, že na to asi netreba odpovedať, že tá otázka, alebo tá odpoveď je asi jasná. Samozrejme, že to nejde. To je ako keby sme chceli, aby sa, to je klasickou, že aby polca zostala celá a voca na jeden. Ne? Čiže my chceme vyriešiť klimatickú zmenu, chceme vyriešiť odlesnenie a chceme vyriešiť znečistenie vzduchu. Nechceme jadro, nechceme uhlie, ropu, zemný plyn a chceme, aby pribúdalo ľudí, chceme byť každý stále bohatší, no tak asi je niekde problém. Ne? Čiže v súčasnosti, trošku čísel v súčasnosti, 85% energie máme z fosilných palív, 15% sú nízkouhlíkové zdroje, to znamená voda, jadro, slnkové, možno geotermálna energia, prílová energia. 15%. Z toho, myslím, 10% je biomasa a voda, jadro a biomasa, zhruba. A asi 5% sú obnoviteľné zdroje. Ono, a ten podiel sa mierne zvyšuje, mierne nám dlhodobo klesá jadro, čiže odstavili sa jadrové elektrárne v Japonsku, potom ich čas spustili, v Nemecku sa odstavili, čiže to zhruba o čo klesne jadro, o to zhruba pribudnú obnoviteľné zdroje. Globálne emisie narastajú, pretože stále rastie spotreba hlavne zemného plynu a ropy. Uhlie sa zdá, že začína stagnovať, pretože Čína už nezvyšuje spotrebu uhlia.
Čiže stále ten príspevok obnoviteľných zdrojov je marginálny, je to doplnkový zdroj. Navyše platí to, že my nevieme vyrobiť veternú turbínu pomocou veternej turbíny a nevieme vyrobiť solárny panel pomocou solárneho panelu. Čiže nedokážeme, nie sú samoreplikujúce. Čiže my máme prakticky všetku infraštruktúru nízkouhlíkovú, vrátane jadra, máme vďaka fosilným palivám. Čiže my keby sme úplne eliminovali alebo chceli eliminovať fosilné palivá, tak zrejme nedokážeme udržať ani väčšinu udržateľnej infraštruktúry. Hej. Čiže bohužiaľ je to takto komplexne prepojené a práve preto existujú analýzy, také tie možno viac pesimistické, ktoré hovoria o tom, že miesto tých 10 miliárd ku koncu storočia, alebo 11, to sú tie business as usual, že vlastne všetko pôjde tak ako doteraz, vrátane populačného rastu, že miesto toho tu bude možno polovica ľudí, možno, ja neviem, proste o pár miliárd menej, ale nikto, akože už si asi nevie predstaviť tú trajektóriu, ako sme nasmerovali k tomu poklesu. Čiže ono, aj keby sme si dobrali druhú svetovú vojnu, tak ten pokles počtu ľudí by musel byť násobne rýchlejší. Čiže ani tie vojny vlastne nedokážu zabezpečiť tie konvenčné vojny. Teda aj. Čiže to už sa púšťame do nejakých psychologicky náročných scenárov. Takže v každom prípade hlavný problém je rastúca spotreba, rastúca populácia, rastúce nároky jednotlivcov na tú spotrebu. A keď si niekto myslí, že dokážeme vlastne zabezpečiť to množstvo energie, alebo aj iba časť, ani nie celú, ale väčšiu časť, tak si myslím, že narazí na a skončí to potom tak, ako to skončilo v Sýrii, alebo v Venezuele, alebo proste v niektorých tých štátoch, ktoré už vlastne masívne opúšťajú to územie, pretože už nemajú tie zdroje, nemajú tie prírodné pomery a budú proste bojovať o prežitie. A ešte môžeme nejak na záver k tejto otázke? Či? K tejto nie. Ja si celkom váš názor, ale chcela by som sa opýtať, že si to zbojko plánu na tebe verím, to, že to nezadržiavame, lebo... Hej, no, my sme o tom hovorili, ja to skúsim len vysvetliť, možno má pán Čkáner doplní. Ono vznikol taký omyl, možno zámerne, možno naozaj je to nevedomosť, aj keď to je ďalšia vec, ale dokonca aj niektorí iní odborníci, nie len u nás, ten Košický jeden o tom hovoria, že vlastne dochádza k tomu, že preto je teplo, lebo je menej vody v krajine. Hej? Ale logicky, áno, ono, naozaj sa to tak môže zdať, že to je ten typický efekt mestského ostrovu tepla, kedy vlastne v mestách je zabetonované, že tá voda vlastne nepresakuje, nevyparuje, neochladzuje to lokálne prostredie, tak je v nich teplejšie, hej, o niekoľko stupňov ako je okolie. A logicky tá voda pôsobí ako regulátor tej lokálnej klímy. To je pravda. Problém s tou argumentáciou je v tom, že ona vlastne tvrdí, že tá voda odsteká zemia Slovenska, alebo teda, my sme sa bali globálne, že proste odteká, a mal by sa zvyšovať odtok. Hej, čiže my, miesto toho, aby tá voda sa niekde vsiakla a proste zostala, tak odteká preč, čiže mal by sa nám zvyšovať odtok z krajiny. Vieme zmerať odtok z krajiny? Vieme, pretože máme prietoky riek, vieme, koľko nám naprší, vieme, koľko nám odtečie. Vieme povedať, že sa nám nezvyšuje odtok z krajiny, dobu zlého spodárime, vieme, že sa nezvyšuje. To znamená, nedochádza k tomu, že by tá odtečená voda z betónu niekam odtekala, ale deje sa to, že sa nám zvyšuje výpar v dôsledku vyšších teplot. Čiže to, čo sa deje u nás, je, že sa najprv zvyšili teploty, potom sa zvyšil výpar a ten zvyšený výpar znamená väčšie sucho v krajine a to väčšie sucho následne ešte znásobí ten efekt toho oteplenia. Čiže ide o spätnú väzbu a tí dotyční, ktorí vidia len to sucho, tak vypustili tú príčinu toho, že prečo je to sucho a vidia len ten dôsledok, tú zosilňujúcu spätnú väzbu, čiže ten mechanizmus oteplenia sa ešte zvýrazňuje a oni vlastne vidia iba ten dôsledok a to, čo navrhujú, je nie riešenie, ale prispôsobenie sa alebo zmierňovanie negatívnych dôsledkov oteplovania. Čiže oni úplne ignorujú vlastne tú hlavnú príčinu. Vyčerpávajúce povedané, len chcem povedať, že títo mesiaši, to je jednak, títo mesiaši, to aspoň traja sú jedného poznávania, že už si budem ďalší, že títo spôsobom
majú tú argumentáciu robené tak, že jednoducho vodu treba v krajine zadržať, o tom nie je pochyb. Jako čím čo viac sa viac zadrží, keď toto je argument, všetci umilujú to. To, že on, to, že ten Mesiáš povie, že je to príčina a nie následok, tak jak toto bolo povedané, tým hrozne moc ľudí, ja okolo som povedal množstvo ľudí, ktorí tomu veria, lebo je to tak podané. A keď niekto povie, keď ťa, hlavne zadržíme vodu v krajine. Áno, zadržíme vodu, to je tak, tak dôležité, jasné, že treba budeme. Ale nie ako mitigačné opatrenie, že sa už zmena klímy nebude predržovať, ale čo sa adaptujeme na to, že to vzniklo tak, jak to bolo povedané. Čiže, ako keď v tom neškodia tí mesiaši, zadržujú vodu krajine. Škodia v tom, že netreba robiť nič, pretože keď urobíme s vodou, tak už CO2 sa vykašlíme. To nech uniká koľko chce a to je jedno. Produkujeme fosilné paliva, spalujeme, lebo my to s vodou zachránime. To je obrovské riziko. A obrovské riziko je týchto ľudí, ktorí aj navrhujú určité typy opatrenia, a to nie len jeden, ale aj viacer mesiaši, ktoré povedia, ktorí argumentujú takto. Napríklad, viete čo, my zadržíme príkladne hradskami vodu niekde. A to je také zase chytlavé, keď zadrží vodu a tam nevtečí ten... Jednak je to, jednak toto opatrenia sú, není odborne podložené, lebo sú malé a neviem čo, ale hlavne je to, že ten argument týchto mesiašov, to keď čo, ale my sme urobili hrádzky a zamestnali sme 5000 nezamestnaných. No kto kašle na to, že zamestnali 5000, omarovať opatrenia, ktoré zabrania zatopeniu k tomuto. Argument, že za 5000 alebo 7000, není argument na to, čo robí. Lebo by som ja zamestnám tiež 5000, keď budú prekladať s jedným fúrikom na druhú stranu a nebude to mať veľký význam. Čiže to sú také argumenty, ktoré sú veľmi pre ľudí chytlavé a je to viac nebezpečie ako osob. No a ešte keď na to sa za týmto mesiašom podali získať veľké peniaze, a prečo ľudí, tak to už je aj vaše dane sú už ovplyvnené. To, čo platíte, alebo čo platia vaši rodičia, to už priamo tieto dane sú už zlevinuté. Pane, já len krátko ještě to rozšířím, lebo si myslím, že to těž vlastně souvisí. Ono se teraz objevil taký spot reklamy v rámci Eurovolie od ochranárov, ktorí samozřejmě mají zohrali nějakou důležitou úlohu, ale objavil se vlastně argument, že keď budeme chránit naše lesy v Tatrách, prestaneme kvázi zasahovat, povedzme do toho prostě vykožovat a tak dále, necháme tie lesy sa samovolne obnovovať, alebo do značnej miery, to prírode blízko hospodárne, čo už sme povedali, že to je dobrá vec. Takže zvládneme aj tú klimatickú zmenu. Vyslovene to takto bolo postavené, že proste tie lesy sú kľúčové preto, aby sme zvládli. A zás to je presne to, že tako s tou vodou. To, že budeme mať zdravé lesy, čo je veľká otázka, lebo si myslím, že to už je zase postavené klimatické zmeny, že nebudú zdravé v najbližších 100 rokov. Oni budú stále v horšom stave. Znovu to úplne minulo tú otázku, že, alebo ten problém, že zmena klímy není spôsobená odlesnením, ale odlesňovanie je dôsledok klimatickej zmeny a príčina sú fosilné paliva. Čiže OK, poďme chrániť prírodu, ale nech potom sa nepoužíva ten argument, že tým sa vyrieši veľká časť, alebo ani musí byť veľká, ale významná časť. Ale pretože ani významná časť, tým, že už máme o tých stromoch, tak samozrejme je to dobrá vec, ale není to proste riešenie, tak ako to voda. Ďakujem. Ešte pán Zubko. Ja som chcel ešte na tomu prechádzajúcemu nejakú doplniť, ale ešte doplniť. Keď sa hovorilo o tom, že či má zmysel niečo robiť, keď vlastne my môžeme znižovať emisie tu na Slovensku, Európe alebo niekoľvek, a teda nájdu sa aj v Amerike, v Číne, teda skorejšia teda v Číne, alebo týchové prostredie, ktorí nám to ako keby kázne, že to je vlastne márne vôbec niečo robiť, tak nie je to práve spôsob, ako si nájsť nejaké alibi alebo pokrytectvo, že tak však ani nič nerobia, nemusíme to robiť ani zmeniť. Ja neviem, keď sa niekomu zdá, že ten svet nie je prepojený a teda, že netreba riešiť veci tam, kde sme, tak sa môže predstavovať do Číny a tam tlačí na miestnu vládu, môže tlačiť na Trumpa, môže z toho Mišadra tam tlačiť, ale jednoducho neutekať pred tou zodpovednosťou, tak my žijeme tu a môžeme tlačiť na našu vládu a môžeme čakať a držať im palce v Spojených štátoch, že by tlačí na Trumpa,
aby sa nevyhováral, aby prevzal svoj podiel zodpovednosti ako najväčšia ekonomika a takisto môže držať palce Číňanom, aby tam proste protestovali proti vláde, aby sa dožadovali nejakých ďalších krokov, aby sa tam dalo žiť a dýchať vzduch. Mimochodom stala sa taká vec v Číne, že si to pospriekotnili, nejakí mladí marxistickí študenti začali vlastne protestovať, že my chceme čerstvý vzduch a tá tzv. Komunistická vláda ich zahrtla. Čiže v podstate tak, no, sú tam ľudia, ktorí to myslia vážne a oni musia bojovať ten svoj nápad, my nemôžeme byť všade, ale minimálne, keď to berieme vážne, tak máme tú svoju vládu, ktorá je nami volená, nami podržovaná, môžeme tu niečo, keď to myslíme vážne, na ňom apelovať. A druhá vec bola s tými, myslím, s tými emisiami, či má zmysel, ako to bolo, to, čo o tom myslím hovoril. Tá druhá vec s... Mám to si zaujímavé, že si tak dlho si ma nepustujú. Dobre, ja sa ďakujem, nebudem to zaujímavé. Tak, chcem sa k tomu niekto vyjadriť? No, tak ja súhlasím, no, čo to? Tak, asi prejdeme na ďalšiu otázku, že kto a čo je podľa vás najviac ohrozené týmito dopadmi zmeny klímy? A, alebo ako vieme rozlišiť tie zraniteľnejšie miesta od tých menej zraniteľných? Už bolo zmeňované z pohľadu ľudského, to je ten antropocentrizmus, čo je teraz problémom ľudí, že všetko stiahujeme k sebe, tak z pohľadu ľudských spoločností sú to tie najpodobnejší. Tí, čo sa najmenej podielajú na tom probléme, či už zmeňovaná Sýria, celkovo to pásmo vlastne subtropické, hej, tam, oni už teraz žijú v extrémnych podmienkach. Keď sa mám povedať o konkrétnych číslach, dávam jeden údaj. Vyšla štúdia pred 2 rokmi, ale už dokonca 3, analyzovali tam scenár otepenia o 2 stupňa. Čo je ten scenár horného limitu Parískej dohody, ktorý sa zatiaľ javí ako nereálny? Aj ten reálny sú 3 a viac, alebo 2 a pola viac. A tam tí autori zároveň predpokladov, toto netreba zabehať, tak ich záver bol, že aj v prípade, keď sa oteplí do 2 stupne, alebo neoteplí o viac ako o 2, tak aj v tom prípade do konca storočia budú ľudia z tropického pásma nútení v priemere prejsť vzdialenosť 1000 kilometrov smerom na sever alebo na juh, aby sa adaptovali na tú zmenu, aby si zachovali ten podnebný štandard, na ktorý boli zvyknutí. To znamená, stovky miliónov ľudí budú nútení migrovať stovky kilometrov na sever v dôsledku oteplenia iba ten v súčasnosti o 1 stupeň, čiže 1 plus 1 sú 2. To bol extrémny scenár migračný v prípade veľmi miernej klimatickej zmeny. Hej, čiže migrácia ľudia z tropických zón a subtropických pôjdu na sever, je jedna vec. A keď sa bavíme o prírode, tak už som zmenoval korálové útesy, respektíve korály. Vezmite si, že v prípade, že sa oteplí iba o 1,5 stupňa, čiže už máme zase ten 1 stupeň, čiže už iba ďalší 0,5 stupňa, bude znamenať, že zhruba 90, v najlepšom prípade asi 70% všetkých druhov korál bude ohrozených vyhnutím, ak to budú 2 stupne. Bude to 90% druhov korálov. Ak máte pocit, že korály nie sú dôležité, tak je tak, zase keď to berieme z pohľadu ľudí, tak na korály sú naviazané ryby a na tie ryby sú naviazané vlastne plodmeňová výživa ľudí. Nie sú to zase desiatky miliónov, ale nie stovky miliónov ľudí. Nepriamo závislí od korálových útesov a korálové útesy sú niečo ako tropické lesy. Žije tam, zaberajú plochu asi 0,1% povrchu kontinentov, žije v nich 25% všetkých druhov rastlín na živočích ovociach. Čiže sú také centra biodiverzity, niečo ako tropické lesy na suši. Predstavte si, že 90% tropických lesov usulo. Hej, alebo zahynulo. Tak ako sa to deje v prípade korálových útesov. Neviem, či by sme tu ešte sedeli a bavili sa o tom, ako to máme riešiť. Či už by naozaj väčšinou ľudí nebolo. Ale možno, že som optimista, že ani vtedy by akože sme to možno neriešili. Čiže tie prostredky sú dramatické, sú extrémne a budú sa zhoršovať. Plus dochádza k tomu, že hubíme druhy lokálne, to bola tá správa biodiverzity, hej, vlastne tá asi pred 2 týždňami, že milión druhov je ohrozený vymretím, nie len v dôsledku klimatickej zmeny, ale v dôsledku tých rozš-
rozširovania populácie a tak ďalej. Ja sa to pokúsim stiahnuť zase na lokálnu úroveň, toto bolo ako globálny pohľad, a ja to stiahnem ako, kto je najviac zraniteľný na tej lokálnej úrovni. Samozrejme platí to všeobecné pravidlo, že je chudobnejší, ale aj chorejší, ale aj starší, ktorý môže byť bohatý, a bohatý starší je lepší ako chudobný starší, ale aj deti do 4 rokov, ľudia s respiračnými chorobami, to je tá plná, tá prvá vlna, ktorá bude z hľadiska ľudí. Títo ľudia, keď to zoberieme na mesto, tak žijú v rôznych častiach toho mesta. Pokiaľ človek ohrozený, ani musel byť len ten ohrozený, žije v centre mesta, v tom tepelnom ostrove, kde je najhorúcejšie, nemôže si dovoliť air condition, klimatizáciu a musí chodiť na nákup, tak a nie sú vytvorené podmienky, lebo nemá niekoho, tak ten je vysoko ohrozený. Čiže malé deti, starší ľudia a chorí, tí sú vysoko ohrození. Tých treba v prvom rade urobiť opatrenia adaptačné, aby tým bolo. Tí, ktorí sú zdravší a mladší, tí majú menšie riziko, to je jasné. Keď sme povedali, že čo je ohrozené, ale my sme si nehovorili, že v mestách nastáva taký kumulatívny efekt. Povedzme pri tých horúčach, alebo s teplotami sa predlžuje péľová sezóna. Dlhšia začína skôr a končí neskôr. Tí, ktorí sú alergici, ani sa nechce spýtať, aby ste zvýrili ruku, lebo je plno alergikov teraz, ktorí budú o 2 mesiace alebo mesiac a pol dlhšie trpeť tomu spenové sezóny. A teraz ľudia, ktorí žijú v blízkosti dopravných tepiek, kde sú sekundárne zdroje tepla, lebo tie autá vyžarujú, ale aj znečistenie, prízemný ozon a všetko. Keď sa skombinuje teplota s prízemným ozonom a s znečistením, tí ľudia, ktorí sú v týchto oblastiach, my máme takú vyvinutú takú metodiku, alebo máme také mapy zraniteľnosti, kde tieto faktory bereme do úvahy a vyznačujeme miesta a mesta, kde sa tieto faktory schádzajú, kde žijú tí ľudia, kde sú. Čiže, čo sa týka infraštruktúry, tak nikoho veľmi neboli, keď nepadne most a nie sú tam ľudia, takže. Ale infraštruktúra je hrozne dôležitá také pre tie služby, dodávku vody, dodávku elektriny, lebo si predstavte také búrky, ktoré sa nastali aj snehové, a tie vyradili čo 30 000 domov, na Slovensku 30 000 domácností a nemali 3-4 dní elektriku, to muselo aj na tých chorí, aj na tie deti mal veľký, preto nehovorím, že sa im pokazili len potraviny. Čiže udržanie infraštruktúry pri týchto nových podmienkách, keď je postavená spred 50 000 a nikto ani nemyslel na to, že bude praskať asfalt, pretože tu je, povedzme, asfalt má 55-57 stupňov pri tých veľkých teplotách, lebo to nádobúda, že kolajnice sa budú k tomto, že prívalové dažde, ktoré sme tu ani veľmi nespomínali, ale keď nejaký zase mesiač hovorí, že sa treba zaoberať hlavne riečnými povodňami, to znamená, keď sa rieka vyleje, už sa, niekedy sa vyleje rieka, to je pravda, a už som aj zažil, že jednému zatopilo pivnicu a tak si čižmu namočil. Ale tam nie sú na obete, keď si pozrete na záplavy riečne, prakticky žiadne obete a škody nie sú až také veľké. Kde sú obrovské obete, sú horúčavy, sú prívalové dažde, to znamená to niečo, kde kdekoľvek to padne, ani tam nemusí byť rieka, a obrovským rýchlosťou sa to splaví, čiže aj to zadržanie vody v krajine nehrá rolu kanalizácia, nehrá rolu ani ten priepustnosť toho povrchu, toho tečie veľmi rýchlo. Toto predtým sa nebralo do úvahy. Čiže to je všetko takéto postavené, že ako keby to nebolo. Čiže z tých adaptačných stránky je treba sa pozrieť úplne inak na to plánovanie a na opatrenie, aby sme tieto nové fenomény, ktoré sa objavili, sme ochránili ľudí, ale aj infraštruktúru. Čiže keď je transformačná stanica niekde postavená, príde záplavy vyradí, no tak čo predtým nebol, není pri rieke, ale pri. To sú tie veci, ktoré sú, keď už na tú otázku, to je ohrozené a to sa treba cieľene. Väčšinu času sme strávili o tom, hovorili o tej mitigácii, o znižovaní, ale aj to treba robiť cieľene, ale aj tú adaptáciu treba robiť cieľene. Ďakujem.